Janka, tak ja vás srdečne pozdravujem, tak dúfam, že to bude zrozumiteľné videjko pre vás. Ukážem vám také základné body, na ktoré budete ťukať. Takže základné body sú tu na začiatku obočia, tu. Dvomi, tromi prstami, keď tam budete ťukať, tak sa do toho bodu trafíte, netreba nad tým uvažovať nejako, ale samozrejme na začiatku to nepôjde tak automaticky ako mne. Potom, ako nám končí táto oblasť očnicovej kosti, tak tu tiež 2-3, v podstate tu na niekde 2-3 prsty a ťukať, dobre? Potom je to tu pod okom, nie blízko, ale v podstate takisto na kosti niekde zase, keď zoberete 2-3 prsty, tak to trafíte a budete ťukať. Potom tu, v tejto oblasti, ako máme tu priehlbinku, zase 2-3 prsty a budete ťukať. Potom v strede tu na brade takisto 2-3 prsty a budete ťukať. A takisto ako máme kľúčnú kosť tu alebo tu, v podstate chytíte a budete proste sa snažiť ťukať. Je jedno, na ktorú stranu budete ťukať. Keď budete aj striedať strany, je to úplne jedno. Záleží na vás, na vašom pocite. Vy si to robte intuitívne. Takže v podstate body. Hej, ja vám to ukážem, ako by som ťukala ja. Jedná sa o to, že toto je v podstate metóda, ktorá vám pomôže uvoľniť to napätie, ktoré v sebe budete mať v ten daný moment. Takže v noci, keď sa stane, že sa precitnete na to, že vám začne búšiť srdiečko, tak budete ťukať práve ten stav. Je veľmi potrebné taká stupnica. Od 0 do 10 si uvedomiť, kde to búšenie srdca je. Či je to na 10, 10 je najviac, alebo je to niekde na 3, na 4, na 5, záleží. Hej. Pokiaľ je to taký ten panický atak, tak v podstate tie súvislosti sú také, že naozaj to, čo sme sa bavili, tá slabosť v rukách, nohách, mravčenie, búšenie srdiečka, tlak na hrudníku, pálenie, hrudný kôš, tlak na hrudníku, mravčenie v nohách, v chodidlách, zle od žalúdka, teplo, zima. Hej, to je proste následok toho, že telo prežíva obrovský stres. Takže treba si uvedomiť, že toto sú už potom tie reakcie toho organizmu na to, že sa spustila nejaká vysoká emócia, obáv, strachu, neistoty. U vás je to proste ten strach z toho, čo sa deje. Hej? Takže to je úplne prirodzený stav, ktorý si dokážete treba skúšať týmto poťukávaním znižovať a znižovať. Kedykoľvek v podstate aj počas dňa, keď vám príde nejaký taký stav, nejaké myšlienky alebo niečo, tak budete pracovať týmto spôsobom. Čiže napríklad skúsim urobiť konkrétne teraz na to, že sa precitnete v noci na to a búši vám srdce. Tak v podstate asi takto by to malo vyzerať. Hej. Chvílinku vy, kým ste akoby nová, že sa budete učiť tie body, tak nebudete ešte takto automaticky vedieť vyťukávať, budete sa musieť na to sústrediť. Čiže ono, keď sa to naučíte robiť podvedome, tak už budete robiť to ťukanie tak, že ako keď šoferujeme auto, hej, že už to máme v podvedomí, jednoducho to robíme automaticky, že šoferujeme a vnímame spustu okolností, tak budete aj toto vyťukávanie už tak robiť. Hej. Takže jednoducho sa zosústredíte na jedinú vec, ktorá vás najviac obťažuje, a to je pravdepodobne to, že vám bude búšiť srdiečko. Takže budete ťukať, hej, na tieto body a budete sa sústreďovať na to búšenie srdca. Ono najlepšie ešte je, keď budete počas toho si aj rozprávať, lebo aby nám to vnímalo aj do toho podvedomia aj sluch, tak jednoducho je fajn opakovať. Búši mi srdce, strašne mi búši srdce, mám strach z toho, prečo mi búši srdce, mám strach z toho, že mi búši srdce, búši mi srdce, mám strach z toho, že mi búši srdce, mám obavy z toho, čo bude, strašne mi búši srdiečko, búcha mi strašne srdiečko, ťažko sa mi dýcha, mám tlak na hrudníku, mravčia mi nohy, strašne ma páli hrudník, je mi zle od žalúdka, je mi úplne na zvracanie a proste takýmto spôsobom budete opakovať si kľudne nahlas, ale nahlas by bolo najlepšie, aby to brali aj uši, ale pokiaľ to budete
robiť tak, že nebudete môcť v noci ako by si opakovať nahlas tieto vety a to, čo sa deje vo vašom tele, lebo to potrebujeme, aby vám zrazu išlo hlavou, hej. Tak v podstate budete si to tak vo vnútri v sebe opakovať. Zosústrediť napríklad, keď vás bude obťažovať najviac to búšenie v srdiečku, tak spravíte to, že si jednu ruku položíte, si položím mobil, snáď mi to nezavrie, tak, jednu ruku si položíte tam presne na tú oblasť, kde to srdiečko búši, hej, čiže priložím si jednu ruku sem a budem tento pocit pod rukou, tento strašný pocit búšenia srdiečka, tento pocit pod rukou, toto srdiečko, ako mi búši, hej, proste jednoducho, mne sa to ťažko nahráva, hej, keď konkrétne ten stav, ale myslím si, že princíp pochopíte, hej, že jednoducho vy sa potrebujete v prvom rade ani zosústrediť absolútne na to, na ten najhorší pocit, ktorý vás obťažuje. Čiže keď to bude búšenie srdiečka, keď to bude vlastne tlak na hrudníku, keď to bude mravčenie nôh alebo vám bude navracanie, tak tam dookola pri tom ťukaní dávajte všetko, hej, čo vás napadne. Zavrite si oči, strašne mi búši srdce, mám strach z toho, čo sa stane, mám strach z toho, čo sa mi deje so srdcom, mám obavy, aby som nebola chorá, aby sa mi niečo nestalo, je mi zle z toho na žalúdok, je mi z toho zle na vracanie, je mi treba vracať a proste všetko toto si do toho dávajte, ťukajte, môžete to ukončovať takto aj na hlave. Proste tieto body, ktoré som vám na začiatku ukázala, proste treba vyťukávať. Môžete ich vyťukávať takto podľa mňa, hej. Jednoducho je potrebné sa zosústrediť na to, čo vás obťažuje. Čiže to búšenie srdca a proste jednoducho za tým zadefinujte. Búši mi srdce, strašne mi búši srdce, mám strach z toho, prečo mi búši srdce, mám strach z toho, že mi búši srdce, strašne mi búši srdce, strašne ťažko sa mi dýcha, mám tlak na hrudníku, mám obavy z toho, aby som nebola chorá. Podstata toho je, aby ste do toho dala všetky obavy a strachy a všetky pocity, ktoré konkrétne v ten daný moment prežívate. Ťukajte do zbláznenia, až nepocítite nejakú úľavu. Na začiatku, ak vás to napadne, by bolo fajn na tej stupnici určiť, že mám búšenie srdca na 10, lebo 10 je najviac. A uvidíte postupne, keď budete ťukať, sústrediť sa len na to, čo sa vám deje akoby naozaj s tým, čo vás obťažuje, tak ono to pomaličky bude liesť dole. Toto máte metódu, ktorá vám bude pomáhať vo všetkých možných situáciách tohto typu. Hej? Čiže keď vám príde aj slabosť, keď vám príde zle, napríklad keď ráno vstanete a budete mať pocit, alebo vám príde myšlienka, že fúha, že čo dneska zase, čo len aby mi zle neprišlo a tak ďalej, tak začnete, mám strach z toho, aby mi dneska zase neprišlo zle, mám strach z toho, aby mi neprišlo zle, mám strach z toho, aby mi neprišlo zle, mám strach z toho, aby mi neprišlo zle. Samozrejme, predtým si takisto môžete určiť ešte tú stupnicu, aký ten strach je vysoký, lebo každý strach vytvára vo vnútri to natlakovanie, to napätie. Takže takýmto spôsobom skúste na tom pracovať. Myslím si, že toto je to, čo vám môže určite pri týchto obavách pomôcť. A potom ešte vám môžem poslať linky na produkty, ktoré mám osvedčené aj u svojich klientov, ktoré sú na uvoľnenie a ktoré sú na také celkové odbúranie stresu, ako keby, hej. Treba ich užívať aj pred spaním a tak ďalej. To by som vám poposielala, to si počítajte. Pokiaľ by ste sa rozhodla aj do týchto doplnkov výživy, sú to nadstavené doplnky, ktoré zrovnávajú aj energiu v tele, proste krásne pôsobia na všetkých úrovniach. Takže viem vám potom poslať aj link, sa viete zaregistrovať, môžete ich mať aj za registračné výhodnejšie ceny už potom. Ale to spoločne všetko môžeme prebrať. Podstatné je to vyťukávanie. Takže ešte raz tie body. Tu na začiatku obočia jedno, na ktorej strane, ak ste ľaváčka, tak budete ťukať na ľavú stranu. Hej? Alebo keď to budete aj striedať, to je jedno. Ono sa vám to časom zautomatizuje. Takže ťukám na tieto body takto.
koľkokrát, akým tlakom, to si robte sama, preciťujte, hej. Niekde budete možno cítiť, že máte ostať na jednom bode dlhšie, hej, lebo tie body sa prepájajú s tými meridiánmi a s orgánmi, hej. Napríklad keď budete ťukať, ja neviem, tu na toto miesto, tak to je prepojené so srdiečkom, hej, ale to podvedome vás bude navigovať, že na určitých bodoch možno budete akoby preťukávať dlhšie. Takže nechajte sa viesť. Hlavne dneska sme objavili v podstate, že je ten problém niekde spred 2 rokov, kde ste sa pravdepodobne prelakla a navnímala ten strach proste z nejakého, že by ste mohla ochorieť alebo že by sa vám mohlo niečo stať. Takže budeme riešiť práve to, čo aktuálne riešite, a to sú tie paniky, ataky a tie vlastne stavy, kedy sa necítite dobre. Takže čokoľvek vám nebude akoby jasné, tak mi kľudne píšte alebo mi prezvonte. Takže zatiaľ asi toľko, držím palčeky, a pokiaľ by ste sa rozhodla naozaj urobiť ešte jedno sedenie, kde by sme sa pozreli presne konkrétne, že by som vás mala na obraze, tak vám viem spracovať aj tú záležitosť u tej pani doktorky spred 2 rokov, aby sme to zneutralizovali a aby vám to takto nevytváralo takéto tlaky do života. Dobre? Pekný večer prajem, majte sa krásne, pozdravujem vás. Pa, pa.